s vďakou voči Mirekovi Grindlerovi, autorovi tohto záznamu, využívam možnosti dnešných elektronických médií, aby som vlastne už po zenite môjho života zanechal po sebe niekoľko záznamov o tom, ako vyzeral a menil sa život a jeho hodnoty počas 8-10 ročí môjho života, ktoré som z Božej milosti mohol prežiť v obci, ktorá nesie názov Štvola. Som presvedčený, že to bude užitočné pre mojich blízkych, cez ktorých pokračuje ďalej životný prúd nielen našej rodiny, ale i ďalších spriaznených rodín. Chcel by som pokračovať takou krátkou históriou mojej rodnej obce Štvoly. Štvola vznikla okolo roku 1330 ako šoltýska usadlosť. Tvorili ju vlastne kolonisti, ktorí osídlovali okrem iných aj územie Spiša po tatarskom vpáde roku 1241, kedy bola väčšina obyvateľstva Spíša po tatarskom páde vyvraždená. Vtedajší uhorský kráľ Bela IV. Spustošené územie nanovo osídlil kolonistami, pochádzajúcimi predovšetkým z územia dnešného Nemecka. Takto vlastne vznikla aj Štvola, a to v bezprostrednej blízkosti benediktínskeho kláštora, založeného v roku 1314. Kláštor mal latinský názov Cella Beatea Virginis, čo v preklade znamená kláštor blahoslavenej panny. Krátko po svojom vzniku kláštor vyhorel. Znovu bol otvorený roku 1319. Ale počas husitských vojen a nepokojovo uhorských trón asi v roku 1436 kláštor znovu vyhorel a viac nebol obnovený. Zásluhu na založení Štvoly mali najmä Comes Botis, najstarší zo šiestich synov grófa z Markušoviec, zakladateľa rodu Mariašovcov. A ďalej to boli grófy a zároveň aj richtári Frohling z Veľkej a Gottschalk z Matejoviec, ktorí darovali kolonistom, teda budúcim Štvolanom, 300 katastrálnych jútar pôdy. Pôvodné všade dookola to bol divoký panenský les. Pri svojom vzniku dostala obec názov Stoly. Jej názov má dve verzie. Mohol byť odvodený od banskej činnosti v okolí, teda z názvu Štólen, čo sa rovná Štvoľňa, to je baňa, alebo od výrazu Stola, ako sa nazývala daň, ktorá bola odvádzaná kláštoru. V roku 1333 mala obec názov Štáhl. V roku 1393 Stol. V roku 1499 Stolnáv. V roku 1920 Štvola. A od roku 1927 Štvola, teda O s vokaňom. V roku 1777 mala obec 17 domov a 142 obyvateľov. V roku 1828 24 domov a 178 obyvateľov. V roku 1869 mala Štvola 216 obyvateľov. V roku 1890 218 obyvateľov. V roku 1900 233 obyvateľov. V roku 1910 280 obyvateľov.
v roku 1921 276, v roku 1930 281, v roku 1940 355 a v roku 1948 320 obyvateľov. Môžem, ne? Počas Rakúsko-Uhorskej monarchie a prvej Československej republiky odišlo za prácou najmä do zámoria niekoľko desiatok Štvolanov. Štvolania pôvodne pracovali ako podaní na grófskych majetkov Mariašovcov, ktorí mali sídlo v Batizovciach. A naviac mali hospodársky dvor na Nižných Hágoch, kde boli aj rybníky, parná píla na spracovanie dreva a kde bolo aj letné sídlo Mariašovcov. Aj keď podanstvo v Uhorsku bolo zrušené v roku 1785, trvalo asi ďalších 60 rokov, asi až do roku 1845, kým sa podaní stali skutočne slobodnými sedliakmi a do vlastníctva získali aj pôdu. Pôvodní štvolskí sedliaci získali výmeru asi po 4 osminách poľnohospodárskej pôdy, čo činilo výmeru asi 7 hektárov na jedného sedliaka. Takže to by bol taký krátky úvod o vzniku a histórii štvôly. Tú ďalšiu časť tohto príbehu som pomenoval Moja životná cesta. Narodil som sa 24. novembra 1931 v Štvole ako najmladší z piatich súrodencov rodičom Janovi Jurčovi, narodenému roku 1892, a Márii rodenej Valekovej, narodenej roku 1891. Vyrastal som na gazdovstve spolu so štyrmi sestrami. Máriou, narodenou 1911, Zuzanou, narodenou 1914, Hanou, narodenou 1921 a Helenou, narodenou 1928. Mária a Zuzana boli moje sestry, ktoré si otec osvojil, pretože moja mama bola vdova a žila so spomínanými dcérami. Prvýkrát sa vydala za Jozefa Driečného, ktorý odišiel za zárobkom do Ameriky. Pri návrate domov dostal na lodi zápal pľúc a tesne pred pristátím v Brémach zomrel. Tam niekde je aj pochovaný. Ako ostatní Štvolania aj môj otec sa živil najmä gazdovstvom. Dve volebné obdobia pred druhou svetovou vojnou bol aj starostom obce. Napriek tichej a skromnej povahe bol rozhľadeným a prezieravým človekom. Ako prvý v dedine vlastnil napríklad lyže, bicykel, dieselový motor, mláťačku, cirkulár, elektromotor a podobne. Môj starý otec, Michal Jurčo, zomrel taktiež mladý. A pokiaľ mám dobré informácie, tak zomrel taktiež v USA, kde odišiel za prácou. Takže môj otec spolu so svojimi tromi sestrami vyrastal so svojou mamou ako polosirota. V ktorom roku starý otec Jurčo zomrel, neviem. Ale moja stará mama Jurčova zomrela v roku 1936. Môj starý otec po mame Jan Valek po pri malom gazdovstve si privyrábal ako obuvník. Spolu s manželkou rodenou Borátkovou, ktorá pochádzala z Batizoviec, vychovával 6 synov a 2 céry. Žiaľ, stará mama Valeková v roku 1936 taktiež zomrela.
A starý otec Valek zomrel v roku 1954 vo veku 94 rokov. Moja najstaršia sestra Mária sa veľmi mladá vydala za majetného gazdu Jana Valeka z Batizoviec. Neskôr sa presťahovali do Popradu Veľkej. Narodil sa im syn Ján a dcera Mária. Žiaľ, aj sestra Mária v roku 1941 zomrela. Nedožila sa ani 40 rokov. Sestra Zuzka sa vydala v roku 1936 za Jana Rusnáka od Martina zo Štvôly. V roku 1953 ovdovela, keď jej muža počas kosby trávy zabil Blesk. Mali troch synov, Jana, Milana a Jaroslava a dcéru Máriu. Sestra zostala vdovou. Zomrela v roku 2002. Sestra Hana sa vydala v roku 1947 za menovca Jana Jurču od Krokoša. Narodil sa im syn Ján a dcéra Helena. Sestra Hana zomrela v roku 1997 a jej manžel zomrel v roku 2005. Najmladšia sestra Helena bola slobodná, ale ochorela a napriek snahe lekárov liečila sa aj v nemocnici na Karlove v Prahe a v liečebni na Vyšných Hágoch zomrela na chorobu pečene v roku 1952. Ešte nemala ani 24 rokov. A teraz budem pokračovať môjim životným príbehom. Narodil som sa v starej historickej drevenici, ktorá bola charakteristická tým, že nemala komín. Dým z peci stúpal voľne do priestoru šindľovej strechy, pod ktorou bola gazdovská údiareň. Okrem údenia mesa dým konzervoval aj drevený šindel. Koncom zimy roku 1934 drevenicu zbúrali a na jej mieste môj otec s pomocou celej rodiny postavil dnešný drevený zrub. Zrub, ktorý doteraz obývame, projektoval pražský architekt Ferdinand Rozinka, ktorý chodieval k nám na letný pobyt. Stavbu realizoval tesársky majster Brezina z Východnej. Pozoruhodne bolo, že s buracími prácami sa začalo koncom marca, ale koncom júna toho istého roku sme už novú drevenicu obývali. Samozrejme, také vymoženosti ako elektrina, voda, ústredné kúrenie, kúpeľňa, kanalizácia a iné nejestvovali. Ako ostatné deti v Štvole som vyrástal v gazdovskej rodine. Okrem času, ktoré deti trávili v dedinskej evanjelickej škole, kde sa v jednej triede tiesnilo 8 ročníkov, žila celá rodina družne spolu. Počas sezónnych gazdovských prác viac na poli či panenských lúkach ako doma. Bola to nádhera, akú dnešná generácia už nepozná. Až na výnimky boli samozrejmosťou spoločne raňajky, obedy, večere. Družný život, napriek tomu, že v jednej kuchyni či spálni sa tiesnili tri generácie, deti, rodičia aj starí rodičia. Keď sa konzumovalo hutné jedlo ako halušky, pyrohy, zemiaky či kukuričianka a iné, tak každý mal síce svoju lyžicu, ale jedlo sa zo spoločnej misy položenej na stole. Pyrohy sa obyčajne jedávali bez vidličky. Každý si ich naberal z misy voľne rukou. Tekuté jedla sa konzumovali obyčajne z plechových misiek.
Vrátim sa teraz v mojej osobe. Za mojeho útleho detstva materské školy nejestvovali. Ako 6-ročný som začal chodiť do evangelickej školy v Štvole. V jednej triede sa učili žiaci 8 ročníkov a všetkých žiakov a všetko učivo zvládal jeden učiteľ. Okrem učiteľstva štvolský učiteľ mal na starosti aj evangelický cirkevný zbor. Pán farár z Batizovskej fáry chodil do školy na bohoslužby iba asi každú štvrtú nedelu. Pritom bohoslužby boli v nedelu a vo sviatky do obeda aj po obede. Okrem toho aj v stredu, večer. A pán učiteľ musel zvládnuť nielen školu, ale doprevádzať spev na orgáne a mať pripravenú kázeň. A ak bola mimoriadna situácia, učiteľ mal na starosti aj pohreb. Bola to obdivuhodná šírka záberu a bolo to zaslúženie oslovenie pán učiteľ. Do 8. triedy alebo do 8 triedky som chodil asi prvé 3 ročníky. V marci roku 1939 prišlo k rozdeleniu Československa a vznikol slovenský štát. Hneď na jeho začiatku došlo k reorganizácii školstva. V obci vznikli 2 triedy. 1. až 4. ročník a 5. až 8. ročník. Teda štvolský drobisk odvtedy učili dvaja učitelia. Po ukončení základnej školy som pomáhal na gazdovstve, občasných furmánkach v lese pri výstavbi vodovodu či na štátnych cestách. Vďaka môjmu otcovi som bol prikvačený, aby som sa pokúsil zvládnuť učivo vtedajšej mešťanskej školy v Poprade, a to formou skúšok z učiva tejto školy. Na tieto skúšky som sa pripravoval zhruba 2 mesiace pomocou profesora Šulca, ktorý mal v Štvole drevený zrub, a s jeho synom Vladom sme boli nielen rovesníci, ale dodnes sme aj dobrí priatelia. Keď prišiel čas skúšok, tak s obavami v doprovode mojej sestry Hany sme odchádzali peši cez Batizovce deň pred skúškami začiatkom leta 1947 do Popradu Veľkej, aby som od svojho synovca Jana Valeka počas niekoľkých hodín niečo pochytil aj z algebry, o ktorej som nemal ani poňatia. Po biflovaní do neskorej noci nastalo ráno, deň skúšok. Všetky predmety som zvládol dobre, až na matematiku. Algebra mi nevyšla. No, zvládol som inú časť a tak z matematiky bola štvorka. A tak čuduj sa svete, 3 roky učíva cestovania do Lučivnej peši a odtiaľ vlakom do Popradu a podobne späť. Deň čo deň som zvládol za jeden deň. To bola úľava. Napriek tomu môj pracovný život sa nezmenil. Pokúšal som sa zamestnať na vtedajšom MNV, no prijali skúsenejšieho a schopnejšieho Jana Bendíka, syna miestneho krčmára. Nedalo sa protestovať, pretože bol absolventom Popradského gymnázia. Potom prišiel február 1948. Komunisti získali moc. Začala sa socializácia. Môj rozhľadený otec videl ďaleko dopredu. Vediac, že gazdovstvo nemá budúcnosť, využil známosť s majstrom typografom z Bratislavskej Pravdy, ktorý do Štvoly chodieval na rekreáciu, ale aj hore spomínaného profesora Šulca, a v novembri 1950 som sa stal žiakom učilišťa tlačiarenských závodov Pravda
v Bratislave. Za 2 roky som si prevzal učňovský list, profesie typograf sadač, prospel s vyznamenaním. Po 2 mesiacoch prázdnin 1. septembra roku 1952 som sa hlásil ako nový pracovník ručnej sadiarne v Bratislavskej Pravde. Na prácu som sa tešil. Už ako učen som dostal príležitosť lámať stránky novín alebo stránky kníh s fotografiami, podpismi a tak ďalej. A potom ich vytlačené dostal čitateľ do ruk. Lámal som napríklad aj vtedajší celoštátny mládežnícky denník Zmena alebo Katolícke noviny. Okrem lámania niektorých románov som mal možnosť lámať aj básnickú zbierku Jana Smreka, s ktorým som sa osobne poznal. Keď som v onen deň nastúpil do práce, v zápäti som dostal odkaz, aby som sa dostavil na školské oddelenie podniku. Prekvapilo ma, keď mi oznámili a povedali: súdruh Jurčo, nerozbalujte si veci, pôjdete študovať na priemyselnú školu grafickú do Prahy. Ráno 2. septembra 1952 som zvonil na dverách internátu priemyselnej školy grafickej v Prahe. Čo všetko vtedajšia Praha ponúkala dedinskému chlapcovi, akým som bol ja. Síce už predtým som žil 2 roky v Bratislave, ale Praha dávala ďaleko viac. Každému ponúkala niečo, čo predtým nemal a nepoznal. Môžem povedať, že dodnes je to moje najmilšie mesto. Naša škola ležala pod seminárskou záhradou na Malej Strane. Odtiaľ 5 minút chôdze a bol som na majestátnom Petříne s nádhernými zákutiami ruží a začiatkom leta s omamujúcou voňou rozkvitajúceho jasmínu. Hneď vedľa Strahov s obrovským, stále otvoreným svetovým štadionom, ktorého kapacita bola viac ako 100 000 divákov. Býval som na školskom internáte na Malom námestí číslo 11, na najkrajšom a najhistorickejšom mieste Prahy, oproti radnici a pražskému Orloju. Do školy sme obyčajne chodievali peši. Cesta nám trvala zhruba 20 minút. Viedla cez Karlov most, cez kampu, okolo domu Jana Vericha, cez nádvorie Tyršovho domu. A oproti Tyršovmu domu na druhej strane ulice začínala seminárska záhrada a na jej okraji stála budova našej školy. Napriek organizovanému voľnému času sme mali mnoho individuálnych príležitostí, ako využiť voľný čas. Takže okrem iného som sa s mojim dobrým priateľom a spolužiakom Jirkom Kukalom z Podebrad ocitol v kurze parašutizmu. Vyfasovali sme kombinézy, barety, baganče a iné, a prakticky celé soboty a nedele sme trávili na výcvikových miestach. Najviac v pražskej Stromovke a na letisku Točna. Celé toto naše nadšenie a snaženie však vyšlo prakticky na zmar. Až na to, že sme dostali potvrdenie, že sme úspešne absolvovali celý výcvik, vrátane záverečných skúšok. Avšak bez završenia 2 záverečných zoskokov z lietadla. Zoskoky boli totiž naplánované na koniec júna, kedy nám skončila škola. A čo nám aj vyhovovalo? No, nestalo sa tak, pretože naše vysadkové lietadlo Anča sa pokazilo a do konca júna ho nedokázali opraviť. Ponúkli nám síce neskorší náhradný termín zoskokov,
ale na to bola štvola príliš ďaleko od Prahy. Moje prekrásne študentské obdobie skončilo v júni 1954. Dva mesiace prázdnin som strávil doma a 1. septembra 1954 som nastúpil ako technológ do tlačiarne Pravda v Žiline. Zakrátko 1. novembra 1954 som sa ocitol v Braneckom vlaku v Poprade a spolu s ostatnými sme vystúpili na stanici Volomovci. Začala sa dvojročná základná vojenská služba. Spolu s ďalšími stovkami odvedencov sme kráčali v trojstupoch ulicami až do vtedajších Jiskrových kásarní na brehu rieky Moravy. Bola to podvostojnická škola a útvar niesol názov 14. školný tankový prapor. Bol som zaradený ako riadič tanku T-34. Bol to 42-tonový kolos s 8-valcovým dieselovým motorom v tvare V po obsahu 48 litrov. Bol vybavený palubným telefónom, radiostanicou RM-34, kanónom ráže 100 mm a dvoma gulometmi. Kanón bol vybavený tromi druhmi streliva, trieštivo zápalným, protipancierovým a podkaliberným. Osádka tanku čítala 5 členov, veliteľ, riadič, strelec predného gulometu, strelec kanona plus horného gulometu a nabíjač. Hrúbka čelného panciera vpredu bola 75 mm. Na rovnom teréne tank dosahoval rýchlosť vyše 70 km. A jeho azimut bol cirka 300 km. Po absolvovaní pešieho a tankového výcviku som v hodnosti čatára až do konca vojenčiny pôsobil ako veliteľ družstva v tom istom útvare. Koncom oktobra 1956 som sa vrátil domov. Ponúkali mi pracovné miesto na správe tlačiarne, kde som sa vyučil v Bratislave alebo v Žiline. Napokon všetko dopadlo inač a od onoho roku som zostal natrvalo doma. A príčina? Bolo to obdobie tvrdej socializácie poľnohospodárstva. Na všetkých dedinách na okolo štvoly boli založené jednotné roľnícke družstva. Len odbojní gazdovia zo štvoly odolávali tlaku a gazdovali na svojom. Otec, čiastočný vojnový invalid, mal vtedy 68 rokov. Mama o rok viac. Sestry boli povydávané, najmladšia sestra Helena bola 2 roky mŕtva. V blízkom Poprade bola síce tlačiareň, ale miesto pre syna Kuláka v nej nebolo. Zhruba jeden rok som bol vítanou posilou na gazdovstve. Sem tam som zaskočil aj na gazdovstve mojej sestry Zuzky, ktorá ako 40-ročná ovdovela, keď jej 39-ročného muža pri kosení trávy zabil blesk. A okrem gazdovstva sa staralo o 4 maloleté deti. Niekedy v polovici roku 1957 sa mi podarilo zamestnať ako pracovník v sklade drobného a stavebného materiálu v blízkom Tatrasvite. V tom istom roku, v novembri 1957, som na vtedajšom jednotnom národnom výbore Vysoké Tatry v Starom Smokovci uzavrel manželstvo s Máriou, rodinou Hanzušovou. Mal som 26 rokov. Mária mala 23 rokov. Jej otec zomrel v roku 1947. Nedožil sa ani 39 rokov. Moja manželka prežila ťažké detstvo. Jej mama,
keď ovdovela, sa okrem nej starala ešte o maloletú dceru Zuzku a syna Jana. Zamestnala sa ako robotnička vo vtedajších zotavovniach ROH, najskôr v Tatranskej lesnej a potom vo Štvole. Tam napokon začala po skončení školskej dochádzky pracovať ako servírka aj moja žena. Vráťme sa ale ešte k mojej osobe. Po niekoľkých mesiacoch práce skladového robotníka ma povýšili na skladového účtovníka. Vtedajší národný podnik Tatra Svit mal tvrdé ateistické vedenie. A sem tam mi to dali niektorí súdruhovia aj pocítiť. Nebol som totiž len synom kulaka, ale bol som aj príslušníkom baptistickej sekty. Pretože som zvládal nielen svoju prácu, ale keď bolo treba, robil som aj naviac, straníci okrem sporadických poznávok na moju adresu mi dali pokoj. Podobných synov či dcer kulákov pracovalo v Tatrasvite viac. Boli nielen zo Štvoly, ale väčšina ich bola zo Šuňavy, kde sa jednotné rolnícke družstvo taktiež založiť nepodarilo. Takto vznikla vrstva robotníkov, ktorí dostali prezývku kovorolníci. Prečo? Po odpracovanej zmene vo fabrike, keď sa vrátili domov, ich čakala ďalšia zmena na poli či na lúkach, aby bolo gazdovstvo obrobené a kontingenty splnené. Inak ich čakal vyhazov z práce. Ako tedy vyzeral pracovný deň syna kulaka, ktorým som bola ja? Priblížim ho na príklade letného obdobia, kedy sa sušilo seno. Práca na štvolskom gazdovstve sa delila na 4 sezónne etapy. Jarné roboty, senné roboty, zbožné roboty a grúlové roboty. Najnáročnejšie boli senné roboty. Trvali cirka 6 až 7 týždňov. Rána smena v Tatrasvite začínala o 6. a končila o 14. hodine. No môj budiček bol okolo 2. hodiny ráno, ešte za tmy. Do 5. hodiny bolo totiž treba nakosiť čo najviac trávy, aby bolo po obede čo sušiť. Takže od 2. do 5. ráno usilovná kozba, potom rýchlo na pionieri domov, preobliesť sa, niečo zhltnúť, znovu sadnúť na pioniera, aby som bol aspoň 5 minút pred 6. keď húkala sirena vo fabrike. Po odznení sirény o 14. odchod na pionieri domov, preobliecť sa, niečo zjesť a poďme na lúky, až kým sa zotmilo. Večera, hygiena, krátky spánok a o 2. ráno budíček. Stále deň čo deň, pokiaľ neprišla nedeľa alebo dážď. Vo fabrikách sa vtedy pracovalo aj v sobotu. Spomínam si na jeden úspešný príbeh, keď som nad ránom stal s pripravenou kosou v ruke na lúke pod dedinou, čakajúc, kedy sa nočná tma prehúpne všero, aby som mohol začať s kozbou, vrácal sa z postriežky v doprovode psíka horár Rudo Krolák. Zastavil sa pri mne na môj pozdrav dobré ráno. Povedal mi, čo ty tu robíš, človeče? Idem kosiť, odpovedal som mu. Tak dobrú noc, ja idem spať, povedal. A poberal sa domov do postele. Ženy to nemali o nič ľahšie. V tom období sme mali dve dcery. Marienku, narodenú v roku 1959 a Zuzku v roku 1961.
Najmladšia Janka sa narodila neskôr, v roku 1968. Takže moja manželka sa po mojom budičku dlho neohriala. Čakalo ju ručne dojenie 4 kráv, nakrmenie koní a hydiny, kravy chodili na pastvu. Potom príprava raňajok, budiček detí, raňajky, vystrojenie a odvedenie detí do škôlky. Ráno 8 už bola na pošte, kde pracovala ako doručovateľka. Po 12. uvarenie obeda, potom ešte 2 hodiny na pošte, rýchlo pre deti a poďme sušiť seno. Aj s deťmi. A často až do večera. Potom dojenie 4 kráv, krmenie hydiny, príprava večere. Deti často ešte oblečené už pozaspávali. Nezriedka na lavici či niekde v kúte na dláške. Neboli žiadne polotovary, ktoré by uľahčili varenie, žiadne automatické práčky a iné, ktoré by im uľahčili údel manželky a matky. Našťastie, že v tomto neustalom tlaku nám bola na pomoci aj mama, hoci už vekom stará. Skláňam sa pred vami, naše ženy a matky, čo všetko ste dokázali a zvládli. A to nie vo všetkých domácnostiach už bol vodovod či splachovacie WC. Takto plynul čas až do roku 1962. V tomto roku ma oslovil súdruh Fuchs, vedúci prevádzky vtedajších východoslovenských tlačiarní v Poprade a ponúkol mi prácu v tamojších tlačiarniach ako ručný sadač. Bez váhania som tak urobil. Od tohto roku až do dôchodku som pracoval v tejto tlačiarni. A ako to býva v menších tlačiarniach, okrem ručnej sadby som postupne zvládal strojovú sadzbu, profesiu métera, profesiu korektora a iné. Napriek tomu, že som bol známy ako kresťan, príslušník sekty baptistov, na pracovisku som bol rešpektovaný a uznávaný, samozrejme bez možnosti postupu na vyššie miesto. Tlak na kulákov však neustal a po navrate z tlačiarne ma zase čakala ďalšia zmena na gazdovstve. V roku 1968 prišlo obdobie politického uvoľnenia, tzv. Pražská jar. V tomto období boli zrušené povinné dávky, kontingenty, odvádzal sa hovädzie a bravčový dobytok, zrno, zemiaky, vajcia, seno, bravčová masť, dokonca jedného času aj med. Dobytok na vlastné náklady sme museli dopraviť do Popradu, ako aj zrno. Seno do Lučivnej, zemiaky až do pivnice toho, komu dodávka bola určená. Všetko za likvidačné ceny. Od roku 1968 tlak na gazdov ustal. Gazda sám dobrovoľne sa zaviazal štátu, v akej dodávke, v akej výške a za akú cenu ich štátu odovzdá. Ceny za dodávky sa zvýšili niekoľkonásobne. Vznikli spoločenstva jednotlivo hospodariacich roľníkov a štát dokonca dotoval osýva, hnojiva či nákup poľnohospodárskych strojov. Predsedom spomínaného spoločenstva a účtovníkom som bol zvolený ja, bez nároku na akúkoľvek odmenu. Vtedy štvolani ešte kúpili mlaťačku, pres na slamu, čističku na osivo, na uložisku postavili stodolu na ich uskladnenie. Ale napriek tomuto oživeniu sa v roku 1972 prestalo vo štvole gazdovať úplne a pôdu začalo užívať JRD Mengusovce. Moja manželka Mária si v roku 1964 začala pracovať v pračovni liečebného ústavu Vyšné Hágy.
Po narodení dcery Janky sa začalo jej zdravie rapidne zhoršovať a asi v roku 1971 lekársky nález znel: rakovina vaječníkov. Po operácii v nemocnici v Spišskej Sobote chodila sanitkou na ožiare do Košíc a následne podstúpila chemoterapiu v známom onkologickom stredisku Žlutý kopec v Brne, kde ju odviezli z Popradu sanitným lietadlom. Prežila toto kritické obdobie. Asi po 4 týždňoch sa vrátila domov, podrobila sa ešte jednej operácii brušnej dutiny. Jej stav sa zlepšil. Prakticky skoro do konca jej života bola stále aktívna a ako manželka a aj ako matka bola pre nás veľkým prínosom. Na invalidnom dôchodku bola až do októbra 1983, keď vo veku 49 rokov tichúčko odišla. Moja manželka Mária bola nielen fyzicky, ale aj vnútorne mimoriadne krásna žena. Nikdy sa nesťažovala, nikdy nereptala. Nič si nenarokovala. Žila v neustalom kolotočí povinnosti. Trochu viac oddychu bolo počas zimy či nediela sviatkov. Keď to bolo možné, rady sme chodievali s deťmi vonku či na krátke výlety do okolia a v neskoršom období počas leta sme aspoň na jeden týždeň v roku pravidelne chodievali na dovolenku. Najviac ku Kukalovcom do Podebrad. Dodnes ma bolí, že som jej nedal či nemohol dať viac, pretože si to zaslúžila. A keď sa život aj na dedinách pomaly, ale predsa menil k lepšiemu, tak spomedzi nás odišla. Krátko predtým v júni 1983 nás zastihla podobná bolestná strata. Pri oprave želičky zasiahol elektrický prúd našho zaťa, 29-ročného Pavla Exnera. Lekári ho nedokázali oživiť. Zomrel pred očami svojej mamy, manželky Marienky a deťmi Gábikov a Peťkov. Prvá mala 3 roky a druhá rok a pol. Keď som sa tam neviem po koľkých minútach ocitol, lekári svoj boj o záchranu vzdali a práve opustili miesto tragédie. Hoci Pavel žil medzi nami krátko, obľúbil som si ho. Bol priamej, veselej povahy. Keď som ho stretol, bol vždy usmiatý a takmer vždy mi povedal: nepotrebujete s niečím pomôcť? Bol obľúbený všade, kde sa pohyboval. On necelý rok na to, v júni 1984, zomrela aj moja mama. Odišla pokojne počas spánku. Okrem zlomenej ruky nikdy nebola v nemocnici a nebola ani chorá. Môj otec zomrel 79-ročný v júli 1971 v nemocnici v Spišskej Sobote. Liečil sa na zápal slinivky brušnej. Počas infúzie dostal emboliu pľúc, ktorú neprežil. Spomeniem tu ešte jeden zážitok. Po roku 1980 nás dvakrát po sebe krátko navštívili moje dve sesternice z USA. Poprvý raz to bola Hana a Milka s mužom, druhý raz Milka s mužom Janom a dcerou Jankou. Na oplátku ma zase pozvali oni na návštevu Ameriky. Získať vtedy povolenie na vycestovanie na západ vôbec nebola samozrejmosť. Na to bolo treba x súhlasov miestnych, podnikových, stranických či vojenských socialistických orgánov. Po všetkých týchto tortúrach som na oddelený pásov a získal pás a povolenie vycestovať.
Koncom júna 1985 som si mohol spokojne oddychnúť a tešiť sa na Ameriku. Asi týždeň pred odletom som sa však začal zaoberať myšlienkou, prečo nikto odo mňa nežiadal o odovzdanie vojenskej knižky. Občiansky preukaz som už dávno odovzdal, mal som 54 rokov a vojaci vtedy končili službu vo veku 60 rokov. Na oddelenie pasov a výzvy povedali, že je to v poriadku. Na oddelenie zvláštnych úloh v podniku mi povedali to isté. Nedalo mi to však pokoja a obrátil som sa na náčelníka okresnej vojenskej správy v Poprade, ktorého som pracovne poznal. Keď som mu vysvetlil, čo ide, povedal mi do telefónu: "I hneď príďte ku mne." Keď sa dozvedel, čo ide, pokiaľ sa pamätám, jeho vyjadrenie znelo: "Je to podraz. Bez odovzdania vojenskej knižky vás nikde nepustia." Osobne prevzal moju vojenskú knižku, osobne mi vystavil doklad o jej odovzdaní a osobne mi urobil predpísané povinné školenie o tom, ako sa chovať v nepriateľskom území ako príslušník Československej armády. Potvrdené formuláre mi podal do ruky a podajúc mi ruku želal šťastnú cestu. Keď som na letisku v Ruzini vybavoval formality pred vstupom do lietadla, prvé, čo odo mňa žiadali, bolo potvrdenie o odovzdanie vojenskej knižky. To bezproblémové povolenie môjho odchodu do USA bola vlastne komédia zo strany vtedajších socialistických úradov. Nebolo jednoduché dostať ani naše dcery na stredné školy, napriek tomu, že boli výborné žiačky. Marienku po talentových skúškach zobrali na zubarinu do Košic. So Zuzkou sme mali problémy. S odporúčaním školy mala ísť na farmáciu. Nakoniec ju tam neprijali a ponúkli jej miesto zdravotnej sestry. No študovať nemohla v Poprade, ale až v Levoči. Po roku sa mi ju podarilo dostať do Popradu. Janku bez problémov prijali na strednú hotelovú školu v Kežmarku. V apríli 1985 som sa druhý raz oženil. Manželkou sa mi stala sestra mojej ženy, 47-ročná Zuzana Hanzušová. Ja som mal vtedy 54 rokov. Moje druhé manželstvo trvalo 25 rokov. Moja druhá manželka zomrela v marci roku 2010 po operácii srdca, ktorú podstúpila v Košiciach. Zomrela v nemocnici v Poprade na zlyhanie pečene a obličiek, ktoré nezniesli pooperačný záťaž liekov. Doteraz ma boli, že som nemohol byť pri konci jej života. Ležala na jednotke intenzívnej starostlivosti a jej stav nedovoloval vzať si ju domov, hoci potom veľmi túžila. Vo štvrtok 4. marca večer som spolu s Jankou od nej odišiel v nádeji, že má pred sebou ešte aspoň niekoľko dní života. V piatok 5. marca 2010 pred 5. hodinou ráno nám telefonovali, že zomrela. V roku 1991 som dovršil dôchodkový vek. Napokon som pracoval ešte 2 roky naviac. Prišiel nielen nový štátny režim, ale do tlačiarny prišla nová počítačová technika. Bývalá profesia typografov, sadačov úplne zanikla. Mojou úlohou bolo zabezpečiť príchod novej techniky postupne tak, že sme po etapách likvidovali starú technológiu bez toho, aby to malo vplyv na produktivitu a kvalitu výroby. Od roku 1994 som sa stal definitívne občanom na dôchodku. Čo sa týka obdobia môjho života na dôchodku, chcem spomenúť niektoré udalosti. Ako jeden z najstarších žijúcich Štolanov
a teda aj pamätníkov obdobia pred socializáciou poľnohospodárstva, som bol chtiac, nechtiac od roku 1990 zainteresovaný na obnovovaný a dokumentovaný pozemkov v prospech pôvodných vlastníkov a ich dedičov. Od roku 1991 som sa stal urbárskym predsedom. V tom istom roku sme si uplatnili nárok na vrátenie zhruba 22 hektárov lesa, ktoré protiprávne získal do vlastníctva v roku 1957 Československý štát. V roku 1997 sa k súkromným pozemkom začal vytvárať tzv. Združený register pôvodného stavu v extravilané katastrálne územia Štôla. Od roku 2000 prebiehal proces registra obnovenej evidencii pozemkov v intravilané katastrálne územia Štôla. V roku 2003 začali pozemkové úpravy, komasácia. Verím, že v tomto roku, v roku 2012, budú úspešne završené. 19. novembra roku 2004 večer na 90% zničila urbárske i súkromné lesy Výchrica. Málo kto vie, aká to bola obrovská práca určiť, kde, koho a v akom podieli je spustošený les, komu a koľko patrí financí za utržené drevo a pokiaľ možno nikoho neznevýhodniť ani nepoškodiť. Trvalo to zhruba 2 roky. Veľkú časť dňa som trávil v lese a záver dňa s kalkulačkou nad papiermi. Keď končím tento veľmi stručný príbeh mojej životnej cesty, na mojom horizonte svieti číslica 80 a niečo. Tieto poznámky som nahovoril preto, lebo z vlastnej skúsenosti viem, koľko užitočných informácií som strátil tým, že som sa sám viac nezaoberal životnou cestou mojich rodičov a prarodičov. A dnes je na to už neskoro.